Tak, milí priatelia, konečne sme to technicky zvládli sa zapojiť na túto slavnú sieť, YouTube kanál, bez všetkých obmedzenia, tak mali sme technické problémy, sa ospravedlňujeme. No a tak všetkých vás srdečne vítam v kaplnke z Božieho milosrdenstva tu a sporadovali vás, ktorí si nás teraz pozeráte. Tak dnes by som vám ponúkol druhé zamyslenie nad knihou Múdrosti. Konkrétne to bude text z knihy Múdrosti z 2. kapitoly od 12. verša až po 3. kapitolu 9. verš. Kľudne si to môžete nalistovať alebo nájsť na internete. Takže ešte raz kniha Múdrosti, 2. kapitola od 12. verša až po 3. kapitolu, verš 9. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Prijednime na spravodlivého, lebo je nám na ťarku. Protiví sa našim výčinom. Vyčíta nám prestúpenia zákona. Vytýka nám chyby proti výchove. Honosí sa, že má znalosť o Bohu. Nazýva sa synom Pánovým. Žalobou je proti nášmu zmýšľaniu. Už aj pohľad na ňo je na ťarku. Veď je život jeho nepodobný ostatným. Odlišné sú jeho chodníky. Pokladá nás za spotvorených, voči od ciest našich ako od nečistoty. Blahoslaví koniec spravodlivých. Chválieva sa, že Boh je mu otcom. Pozrime, že či sú jeho reči pravdivé. Vidíme, ako sa mu pohodí. Ak je totiž spravodlivý v skutku Božím synom, zastane sa ho a vytrhne ho z rúk odporcov. Skúšajme ho potupou a mukami, aby sme poznali jeho pokojnosť a vyskúšali jeho pevnotu. Odsúďme ho na smrť najpotupnejšiu. Veď vraví, že sa mu dostane záchrany. Takto uvažujú lenže ľudia, lebo ich zaslepila ich neprávosť. Nepoznajú Božie tajomstvá. Nemajú nádej na odplatu za spravodlivosť. Ani cenu čistých duší neuznávajú. Lebo Boh stvoril človeka pre neporušiteľnosť. Urobil ho obrazom svojej podoby. Závisťou diabla však prišla na svet smrť. Skúsia to tí, čo sú jeho koristou. Duše spravodlivých sú však v Božích rukách. Múka sa ich nedotkne. Nemúdri sa nazdávali, že je po nich. Za nešťastie posudzovali za ich odchod. Za skazu ich poberanie od nás. Oni sú však na pokoji. Lebo keď aj podľa mienky ľudí pretrpeli múky, jednako ich nádej bola plná nesmrteľnosti. Po nedlhom treste príjmu veľké dobrodenie, pretože ich skúšal Boh a zistil, že sú ho hodní. Vyskúšali ich ako zlato v peci a prijali ich ako celopálnu obetu. Skvieť sa budú v čase svojho navštívenia. Prebehnú sa iskry cez trstinu. Súdiť budú ľudstvo nad národmi panovať. A Pán bude večne vládnuť nad nimi. Tí, čo mali v neho nádej, poznajú pravdu. A čo boli verní, v láske zotrvajú pri ňom. Lebo milosti a zľutovania sa dostane jeho vyvolenie. Tak naša téma, druhá téma, vlastne povzbudení, je nádej spravodlivého. V tom, čo sme akorát dočítali z knihy Múdrosti, jednoducho nemožno nevidieť Ježiša.
Veď Ježiš je ten pravý spravodlivý, ktorý sa plným právom nazýva synom Pánovým a ktorý sa chválieva, že Boh je otcom. Veď keď raz Ježiš sa konfrontoval s farizejmi, tak povedal presne toto. Ja hovorím o tom, čo som videl u otca. Aj vy robíte to, čo ste počuli od otca. Vy robíte skutky svojho otca. Povedali mu. My sme sa nenarodili zo smilstva, máme len jedného otca, Boha. Ježiš im povedal, keby bol vašim otcom Boh, milovali by ste ma, lebo ja som z Boha vyšiel a od neho prichádzam. Neprišiel som sám od seba, ale on ma poslal. Tým, že bol Ježiš, povedzme to tak, božsky činivý, že bol Ježiš tak morálne dobrý a tak mocný v pravdivom slove, naozaj platilo, ako hovorí verš 15. 2. kapitoly, že jeho život bol nepodobný ostatným a odlišné sú jeho chodníky. Preto, že jeho život bol tak nepodobný ostatným a odlišné boli jeho chodníky, preto bol mnohým pokrytcom aj iným hriešnikom už aj pohľad na neho na ťarchu. Vo verši 12. a vo verši 14. Pohľad na neho bol na ťarchu. Len si spomeňme na samotného Petra, ktorého po prvom stretnutí s ním pri zázračnom rybolove prenikla hrôza vlastnej skazenosti a povie: Pane, odíď odo mňa, lebo som človek hriešny. Ťažko znášam pohľad na tvoju svetosť, tvoju dobrotu, na tvoju spravodlivosť. A v Nazaretskej synagóge v blízkom čase tohto záverečného rybolovu sa tiež udiala udalosť, keď Ježiš navštívil rodný domov, vlastnú synagógu v Nazarete. A vtedy evangelista Marek píše, že keď začal čítať proroka Izaiáša, všetky oči sa upreli na ňu. No, keď dočítal tento úryvok a začal ho vykladať, tak pohľad na Ježiša jeho rodáci dlho nezniesli. A keď tento text stiahol na seba, tak nakoniec tieto pohľady sa zaťažili až zúrivosťou. Takže ho vyhnali von za mesto a chceli ho zhodiť z útesu. Ježišov život, Ježišove slova a skutky boli takými autentickými, takými transparentnými, alebo to krásne slovo, čírými. Ježišové, toto všetko bolo u neho tak výstižne pravdivé a bol tak milosrdne dobrý, že všetko na ňom a v porovnaní s ním muselo pôsobiť vo vnútri hľadiacich na neho ako výčitka nepodobnosti. Jeho život je nepodobný na ostatní. Mohli by sme povedať, skvelý človek Ježiš. Skvelý človek Ježiš, obdivuhodný človek. A v mnohých smeroch oproti nemu nedostatočný človekovia okolo neho. Preto bez toho, aby Ježiš moralizoval, aby Ježiš posudzoval a odsudzoval, bez toho, aby kritizoval pomery človeka, už len to, že žil naplno túto svoju ľudskú čírosť a autenticitu, a môžem povedať, že to bola božsko-ľudská autenticita, tak už len tým bol Ježiš výčitkou a pohľad na neho bol ťažký. Výčitkou, že spravodlivý sa protiví našim výčinom, vyčíta nám prestúpenia zákona a vytýka nám chyby proti výchovu. Sme to čítali v 12. verši 2. kapitoly.
A nakoniec sa hovorí, že je aj žalobou proti nášmu zmýšľaniu. Lebo on pozná a vie, že mnohokrát sme v rozpore s tým, čo konáme. On vidí do srdca, on číta naše myšlienky, ako sa píše o múdrosti ako ľudomilnom duchu v 1. kapitole 6. verši, kde sa hovorí, že tento ľudomilný duch je svedkom jeho myšlienok, je naozaj s tým pozorovateľom jeho srdca a je poslucháčom jeho jazyka. Teda Ježiš prenikal ako ľudomilný duch cez myšlienky, cez srdcia, aj cez to, čo bolo na jazyku svojich poslucháčov. On mal prečítaný. On poznal ich myšlienky a bol žalobou ich zmýšľania. Ježiš Kristus však ako čírý a dokonalý človek, ako pravý spravodlivý, nakoniec narazil. Mnohí jeho priezračnosť zniesli a zatúžili robiť pokánie a otvorili svoje srdcia Božiemu pôsobeniu. Zobrali Ježiša ako výzvu pre svoj život. Mám tu číreho dokonalého človeka, skvelého, spravodlivého, mám tu vzor, ideál, od ktorého som na mile ďaleko, ale ktorý mi dáva šancu a ťahá ma za sebou, ktorý ma chce pritiahnuť k sebe, aby som mal účasť na toto ideálu, na jeho dokonalosti a kráse. Ale mnohí sa okolo Ježiša zatvrdili vo svojich predsudkoch, vo svojej ľudskej malosti a začali na Ježiša striehnúť. Najprv ho chceli podchytiť v reči, skúšali ho rôznymi podrývačnými a dvojzmyselnými otázkami. Potom ho vyhlásili za blázna. Jeho príbuzní hovorili, že sa im pomiatol. A čo ešte horšie? Ježiša, číreho spravodlivého, jednorodeného Božieho syna, vyhlásili za arci posadnutého samotným kniežaťom zlých duchov. To je arci posadnutie, keď samotný Belzebub, knieža zlých duchov, posadne samotného Božieho syna. A napokon ani toto nestačilo, nakoniec sa rozhodli vo svojich srdciach ho zabiť a hľadali spôsoby, ako ho vydať. Chceli preveriť, ako to hovorí kniha múdrosti, či spravodlivý je v skutku Božím synom. Či spravodlivý je v skutku Božím synom, za ktorého sa vyhlasuje, považuje. Chceli to preveriť potupou a múkami, aby sa utrpením preverila jeho autenticita. Odsúdili ho na smrť najpotupnejšiu, čo je ukrižovanie otrokov. No milne sa nazdávali, že týmito múkami a utrpením a najpotupnejšou smrťou vyskúšajú aj Boha samého. Či Boh sa ujme svojho syna, či sa ho zastane, a teda, že ho vytrhne z ruky jeho tvorcov. Čo spravil Boh? Nič. Spravodlivý podľahol múkám a nakoniec potupne zomrel najpotupnejšou smrťou. Bez Božieho zásahu, bez zázračných Božích znamení. A teda až do smrti, ako hovorí evangelista Matúš. Potom už sa začali diať veci. Bez týchto, mohli by sme povedať, otcových intervencií. Ale aj tu je kniha múdrosti veľmi presná. Keď uvažovanie tých, čo spravodlivého vydali múkám, kritizuje, povie nakoniec ako také hodnotenie, takto uvažujú lenže blúdia, lebo ich zaslepila ich neprávosť. A potom povie veľmi silné slova, nepoznajú Božie tajomstvá. Nepoznajú Božie tajomstvá o svojej slepote. Božie
neznesiteľné mlčanie pri smrti svojho jediného syna bolo tajomstvo. To nie je úplne normálne. Keď vám zabije dieťa, že mlčíte. To je nenormálne. Ale je to tajomstvo. Je to tajomstvo, ktoré je skryté pred múdrosťou tohto sveta. A skryté až do takej miery, že sa toto tajomstvo navonok javí ako bláznosť. Ktorý otec by bol tak krutý? Ktorý otec by bol tak bláznivo ticho? Alebo matka? No z tohto bláznostva ukrižovania vlastného syna urobil Boh pремúdre tajomstvo a odhalil múdrosť tohto tajomstva len maličky. Veď otec vydal vlastného syna, a to musíme pamätať, so súhlasom svojho syna. S úplným súhlasom svojho syna. Utrpenie Božieho syna to je niečo, čo otec so synom a Duchom Svätým od večnosti vymyslel. Naplánoval. Chcel. A tak, čo urobil otec so svojho syna, s jeho úplným súhlasom a s jeho úplným stotožnením, bolo to, že zo svojho syna urobil celopálnu žертvu. Alebo celopálnu obetu. A to hovorí kniha Múdrosti veľmi presne. Prijal spravodlivých ako celopálnu obetu. Celopálna obeta je holokaust. V gréčtine holokaustu. Teda to je obeta, ktorá sa celá spálila na ohni. Bez oddelovania toho, čo išlo kňazom, bez oddelovania toho, čo išlo obetníkom. Celá obeta spálená na oltár. Syn číri spravodlivý sa sám spálil ako holokaustu. Aby zjavil, že v Bohu existuje láska, a to až taká láska, ktorá ide do krajnosti. Láska, ktorá nie je len pre Otca a Ducha, ale aj pre ľudí. Tento Boží číri spravodlivý nechal pootvárať hlbokými ránami celé svoje telo. A to musíme, keď meditujeme Ježišovo utrpenie, tak to je doslova. Že nechal pootvárať hlbokými ránami, alebo menšími ránami, celé svoje telo, od hlavy až po päty, aby vylial všetku svoju krv na zem, prúdy krvi, aby bolo dosť pre každého človeka, malého, ktorý siaha po jeho päty, aj veľkého. To sú prúdy, to sú pramienky a to sú kvapky jeho lásky. Vyliatá krv, Ježišove otvorené rány, sú jednoznačne treba chápať ako otvorenosť a vylievanie jeho lásky. To je z lásky. To je z lásky. Z Božej lásky. Obrovskej Božej lásky. Nesmiernej. Preto tie tajomné slová z 5. verša 3. kapitoly knihy Múdrosti, že Boh ich skúšal a zistil, že sú ho hodní. Tieto slova vyzerajú jednoducho, ale uvedomme si kontext Ježišovho utrpenia, čo znamená byť hoden Boha. Byť hoden Boha je vlastne synonymum, ako by sme povedali, že milovať do krajnosti. Lebo Boh je láska. A keď v Bohu je láska až do krajnosti, a ukázal to vo vlastnom synom, že syn totálne miloval, krajne miloval, extrémne. Nazvime to aj tým slovom extrémom, extrémitas sú kraje, alebo hranice, alebo krajnosti. Extrémitas, extrémne. Čo znamená extrémne? Že totálne naplno vo všetkých svojich hraniciach, ktoré má. On miloval totálne ľudský naplno, totálne božský naplno. A to vyjadrilo práve to strašné utrpenie. To rozdelávanie tela, to totálne seba zničenie. Milovať do krajnosti znamená milovať až do určitého seba zničenia. Ale pozor, aby sme sa nemýlili.
že láska niečo definitívne zničí. Nikdy to tak nefunguje. Láska totiž nikdy nedovolí tomu, čo sa seba zničuje, sa zničiť na veky, alebo zahynúť na veky. Veď láska má v sebe nádej na neporušiteľný život, lebo láska je niečo z Boha a to, čo vychádza z Boha, nie je nikdy smrť, lebo Boh nestvoril smrť. To, čo vychádza z Boha, je láska, ktorá má v sebe neporušiteľný život a ktorá nevie usmrcovať. Ale naopak, vie usmrcovať samotnú smrť. Nedovolí jej dýchať, nedovolí jej väzniť, nedovolí jej nič. Možno sa len dotknúť na chvíľu človeka. Múkami, ktoré prejdú, utrpenie, ktoré mu už odzvonilo a smrti, ktorá je bezmocná pri láske. Láska, keďže je z Boha, nesie v sebe stopy a charakter večnosti. Láska trvá, žije. A tak z utrpenia Ježiša, číreho a pravého, spravodlivého, ku ktorého oslave v pôste smerujeme, nám teda pramení veľká nádej. Veľká nádej pre nás. V každom našom trápení, ktoré prežívame, či to je trápeníčko malé, alebo či je to trápenie veľké, alebo či sa nám zdá veľké, ale malé, to je jedno. Ak prežívame toto trápenie ako spravodlivý, teda ak ho prežívame v Ježišových stopách, podobne ako on, spravodlivý, tak vtedy je naša nádej v tomto utrpení plná nesmrteľnosti. Takto to krásne hovorí kniha Múdrosti, naša nádej plná nesmrteľnosti. Je teda plná nezničiteľného života. Ak trpíme ako spravodliví, hovorí kniha Múdrosti, naše tela síce umierajú alebo živoria, ale duše sú v Božích rukách. V Božích rukách. To znamená, duša je nesená a držaná Božou priaznou a dobrotou. A hoci nás Boh riadne prevetráva ťažkosťami, my chápeme vo svetle viery, že nás Boh skúša, či sme ho hodní. Teda, či v nás je opravdivá láska. Ochotná ísť kvôli nemu až do krajnosti, do seba zaprenia, až seba zničenia, do celopálnej obety. Keď povieme slovo skúša, tak zdá sa, že Boh len preveruje, ale skúša v tomto prípade znamená niečo viac. Hecuje túto lásku. Keď trpíme, tak Boh hecuje našu lásku. Miluj ma v zlom, miluj ma v ťažkostiach, miluj ma v utrpení, viac teda miluj. Vypoď zo seba viac lásky. Krvácaj viacej, daj viacej, čo je v tebe. A podobne, to hovorí ten ďalší krásny symbol knihy Múdrosti, ako zlato v horúcej peci nezanikne, keď je tam spalované a vypalované, len sa očistí od nečistôt, tak ani spravodlivý nikdy reálne nezanikne, ale prežije a cez utrpenie sa ešte zlepší vo svojich ľudských kvalitách. A tu vidíme teraz úžasný zmysel všetkého utrpenia, ktoré Boh vložil a ukázal cez Ježiša, že to utrpenie obrovský zmysel. Ježišovi cez Ježiša. A na dôvažok to, čo sa prisľubuje spravodlivým, že dostanú po všetkých tých trápeniach podiel na Božej moci, ako sa hovorí v 3. kapitole vo verši 8. Súdiť budú ľudstvo a nad národmi panovať. A potom v ďalšom verši, 9. sa hovorí tiež nádherné prisľúbenie. Tí, čo mali v Neho nádej, poznajú pravdu. Čo boli verní v láske, zotrvajú pri ňom. Lebo v milosti a z ľutovania sa dostane jeho vyvolený. No a na záver by som
som našiel ešte jeden veľmi pekný text od svätého Petra z jeho prvého listu, 4. kapitoly, 12. a 16. verš. Milovaní, nečudujte sa, keď ste v ohni skúšok, ktoré na vás prišli, ako by sa vám prihodilo niečo nezvyčajné. Radujte sa, keď máte účasť na Kristových utrpeniach, aby ste sa radovali a plesali aj vtedy, keď sa zjaví jeho sláva. Keď vás hanobia pri Kristovo meno, ste blahoslavení, lebo duch slávy a Boží na vás spočíva. Len nech nik z vás netrpí ako vrah alebo zlodej, alebo zločinec, alebo sliedič. Kto však trpí ako kresťan, nech sa nehanbí, ale nech oslavuje Boha